Krásne počasie, tisíce ľudí a akcia, akú ešte Žarnovica nezažila. Dneska organizujeme kvalifikáciu do Grand Prix, čo je jedno z najvýznamnejších podujatí v 65-ročnej histórii ploche Drive v Žarnovici. Sú to preteky, kde bojujú najlepší jazdci z 11 krajín sveta o 3 miesta do pretekov Challenge, z ktorých už vedie priama cesta do Grand Prix pre budúci ročník, takže je to skutočná elita a Žarnovica možno ešte takto kvalitné obsadené preteky nevidela. V sobotu sa na jediný plochodrážny ovál na Slovensku postavilo 16 špičkových jazdcov z celého sveta. Nás žiaľ reprezentovali len dvaja mladí jazdci. David Pacelaj, ktorý za celé preteky získal len jeden bod v 14. jazde, kedy predbehol svojho kolegu Jana Mihálika, ktorý nezískal ani bod. Slovenské ESO žiaľ do tohto závodu nenastúpilo. Naše ESO v podstate Maťo Vaculík je zranený. Zranil sa ešte 12. apríla v Británii, kde si zlomil členok, takže minimálne 3 mesiace má závodnú pauzu. No a ďalším v poradí, kto mal štartovať, bol Patrik Búri a ten si pre zmenu zlomil zase obidva členky asi 3 týždne dozadu, takže na miesto nich vystúpil, alebo teda štartujú dvaja juniori. Aj keď sa jednalo o jedno z najvýznamnejších motoristických závodov nielen pre Žarnovicu, ale aj pre celé Slovensko, žiaľ z Ministerstva školstva, mládeže a športu a tým pádom ani zo Slovenskej motocyklovej federácie nedostali na toto podujatie ani cent. My sme sa dopytovali na ministerstvo, že teda prečo došlo k takémuto nešťastnému prerozdeleniu, pretože podobná situácia bola aj v minulom roku, ale tam sa to podarilo ešte nejakým spôsobom dodatočne napraviť. Takže sme sa dopytovali a dostali sme odpoveď v tom zmysle, že teda komisia, ktorá to rozdeľovala, bola ako odborná komisia, rozdelila to tak, ako to rozdelila a peniaze sú rozdelené. Napriek tomu diváci videli krásne preteky bez jediného pádu. Počas 20. jazd sa bodovo vyprofilovala petica najlepších jazdcov. Poliak Jaroslav Hampel, Švéd Antonio Limbek, Slovinec Matej Žagar, Čech Eduard Krčmář a Poliak Janeusz Kolodziej. Pre zhodných počet 14 bodov sa museli ešte v záverečnej rozjazde na záver stretnúť Švéd Antonio Limbek a Slovinec Matej Žagar. Do cieľa ako prvý prišiel a tým na najvyšší stupienok sobotnej kvalifikácie do Grand Prix sa postavil Matej. Dnes je krásny deň v Žarnovici. Som veľmi šťastný, že som vyhral. Bol som tu minulý rok a získal som druhé miesto. Dnes bola oveľa lepšia dráha ako minulý rok. Viete, pre mňa je zatiaľ sezóna veľmi úspešná. Na stupienok s číslom 2 sa teda postavil Švéd Antonio Limbek a s 13 bodmi stupienok s číslom 3 zostal Poliakovi Janeusovi Kolodziejovi. Práve títo traja jazdci si zabezpečili postup do pretekov Challenge, z ktorých už vedie priama cesta do Grand Prix pre budúci rok. No a pre Žarnovicu sa sezóna ešte len začína. Najbližšie pripravujeme vlastne 3. júna Extraligu, Československú Extraligu, kde privítame týmy z Oslaného, z Pardubic, z Prahy, čo teda určite budú veľmi dobré preteky, lebo môžeme očakávať nielen dnešných Eda Krčmáža a Josefa Franca, ale Václava Milíka, Mateja Kusa a ďalšie teda tie hviezdy plochodrážneho neba u našich susedov v Čechách.